Som nadporučík Miky Hric. Organ. Psovod. Žijúca legenda. Profesionál. Dostali sme hlášku. Náš tým, profíkoch, dostal originál hlášku, že priamo tu, u vás, v Novejši, je bomba. Veľká bomba. VB. Vera Bože. VB. Tako, veselá banda. VB. Už chápete? VB. Je to tá bomba, co tu máte. My takú bombu nemáme, ozdanie. Si pána, my vám tak zavidzíme, že tu máte takú partiu, co, jak vám treba, tá v pohode vám pozáňa chyžu, všetko, co treba, strechu nad hlavu, ne? Máte drich, máte aj pošedziť aj všetko normálne, ako doma, ne? No, už chápete tému? Realitka, VB, nie? Perfektné, VB-čáci, nášho kolegové, profíci to sú. Za to, že a oni sú ešte väčšie profíci. A taký ľudský prístup majú, bo my chodíme, dávame pokúty, nie? Sankcie, blúdy. A oni naopak, nejaké sankcie, nejaké pokuty, lenže starajú o to, že by ste mali zabývať veľký byt, VB, chápete, nie? Perfektné chlopi sú, si pána, napríklad ja, hej, ja keby, že by neprevelili do toho mestečka, že operujeme teraz, keby me tam nezobrali, tak ja originál, že tu kupujem takú chyžu, tu, novejší, tu majú zakladňu, nie? Zimná, letná, na mieru, alebo to je jedno, však, tu perfektne, prima da raše, zde chceš. Abo 4 oči do levoči, nie, levoči takisto, zde ešte tam to tá voda točí pri levoči. Neznám, však tam len taký Jarek chce, nie. Tá tam, pod Mariánsku húru, alebo na Šišplácu, alebo zde chcete, v centre mesta, v centrume, pri nemocnici, zde, tam še dá, v pohode. Abo takisto operačku majú, operujú vo Michigene. Michigene, nie? Mialovce, to nie je normálne mesto, perfektne, nie, no jasne. Abo Krompachy Placey, takisto všetko. Kompletka, dielnica, baníci, normálne bane sa z nich môžu kupovať. Všetko, oni to majú kompletne zmaknuté, no. Tak vám poviem, že vám zavidím. VB-čáci, to je partia. A tak, jak my sa snažíme do tých občanov prosto, hej, že pomáhať a chrániť, tá oni, toto isté, VB-čáci, to sú väčšine v práci, že snažia predávať a chrániť vaše chyže. A teraz, jak rozmýšľam, a to ešte mi nestáva často, že kto sú vlastne skutočné profesionáli? VB. Kalap dolu.